Čaute poslucháči, moje meno je AJ a vítam vás u ďalšieho videa. Hej Aďo, čo tu robíš? To je môj kanál. Čaute ľudia, vítam vás v ďalšom videjku a dneska je tu so mnou AJ. Čaute poslucháči. Dneska sme si pre vás pripravili tak to, alebo to. Tak. No a takže v čom spočíva tento tag? Pripravili sme si 10 otázok, ktoré si položíme a obidva na to budeme odpovedať. Takže poďme na to. Takže prvá otázka je kofola alebo kola. Ja mám osobne radšej kofolu. Ako ty? Za mňa, ja si myslím, že asi tá kofola, lebo je tam menej bubliniek a mne bublinky dosť vadia. A keď je kofola bez bubliniek, alebo taká, no proste už je Bublinkovaná. Bublinkovaná, presne. Tak je dobrá, aj taká, ale určite kofola za mňa, takže zhodli sme sa. No dobre, takže môžeme ísť na ďalšiu otázku. Takže druhá otázka je futbal alebo... Okay. Takže ja viac preferujem futbal, lebo je to na zemi, nemusím sa korčulovať na lade a je to pre mňa lepšie, baví ma to. Ty Aďo. Skoro vletel do úst. Ale nie, ale čo hokej, nie na zemi, to čo je niekde v stratosfére, tak jak sa... Hokej, nie, hokej, Na zemi. Nové zistenie, hokej není na zemi, je v stratosfére. Preferuješ ty, Aďo? No ja takisto futbal, pretože je tiež na zemi, nechcel by sa mi vylietať do stratosféry. Ale nie, futbal určite, áno. Viacej ma to baví, aj hokej ma baví, ale zase mne tam je zima, ja mám rád teplo, aj teraz zasa môj v krátkom tričku, ja tu mám ešte pod tým, viete čo mám pod tým? Mám sošielku, mikinu a tričko, hej, akože, no príjemne mi je teraz, hej. No, to je tak. Takže vrhneme sa na tretiu otázku. Poďme na to. Takže tretia otázka je buď YouTube alebo Twitch. Takže ja preferujem viac YouTube, Twitch ma moc nebaví, lebo tam sú iba live streamy a na YouTube, keď si chcem pozrieť také video, tak si ho vyhľadám a mám a na YouTube aj točím, takže ma to baví viac ako Twitch. Ja určite to isté, tiež tam točím, no už nie, ale Twitch som si minule stiahol a neviem, proste nie, Twitch mi nejde tak do úst, proste YouTube je lepší. Ako nie, že by toto bola reklama YouTube alebo takých vecí, ktoré tu budú, ale proste nám sa to viac páči. No, YouTube je veľa lepšie, nájdeš tam staré videá, akože neviem, že na Twitchi, ale proste Twitch je taký, že o proste live viac. stream a žiadne strihanie a žiadne efekty. Určite YouTube za mňa. Dobre, takže vrhneme sa na štvrtú otázku. Štvrtá otázka je byt alebo dom. Takže ja mám radšej dom, lebo je tam viac priestoru, niektorí majú aj záhradu, to je oveľa lepšie. A byt ma moc nebaví, lebo tam si nemôžete ani psa dať, ani nič, lebo buď budú robiť zlé susedia alebo dačo, lebo keď vrtajú, tak nemôžete nič robiť, natáčať video nemôžete. Pozerať televízor. Pozerať televízor to môžete, ale bude vám to hučať. Takže ja viac dom ako byt. A ty? No ja takisto, neviem, my sme nejaký rovnakí, my sme neviem, my sme sa asi zhodli. Nie, určite sme sa ešte pred videom nezhodli. Ja určite dom, je to lepšie, viac miesta, ale zase na druhej strane, keď to tak vezmeš, menej upratovania, hej. Akože... No podľa toho, kto niekto môže mať taký veľký byt a má menší dom. Hej. Určite dom za mňa, určite. Takže poďme na piatú otázku. Vrníme sa. Tá otázka je pes alebo mačka. Takže ja viac preferujem psa, lebo mačka není až taká priateľná ako pes a najlepší priateľ človeka je pes, takže viac preferujem psa ako mačku. Ja to isté. Neviem, čo viac dodať. Je to presne taká pravda, co mám presne na mysli. Ja neviem sama, mi to bereš, mi to tu majú zústne. Jasné. Tak mi to vyťahneš a to ešte predtým. No, takže poďme na šiestú otázku. Šiestá otázka je Snapchat alebo Instasnap. Určite, tieto veci nepoužívam ani Instasnap, ani Snapchat, ale viem, Instagram mám, videl som tam tie Instasnapy, ale nedala som tam žiadne fotky ani nič, takže a Snapchat, raz som si ho stiahol, nevyznal som sa v tom vôbec, tak za mňa Instasnap. Pre mňa je lepší Snapchat, lebo sú tam tie divné obrázky psov a tieto animácie. Instasnap som ešte neskúšal, takže možno sa mi to
bude lepšie, ale zatiaľ je Snapchat dobrý. Okay, prvýkrát sme sa nezhodli, hej? Prvýkrát sme sa nezhodli. O, vážne? To kúka, 6. otázka? 6. Wow! otázka. Aplaus. Aplaus. No, takže poďme na 7. otázku. Poďme na 7. 7. otázka. Čo máte radšej na hlave? Šiltovka, alebo... Alebo nemáte radi na hlave nič. No, za mňa určite šiltovka. Videli ste ma vo 75% videí, že som mal šiltovku, čiže to sú 3 zo 4, hej, matematika. Nejakom minulom videu, že 2 plus 0, 4. Nie, hej, 2 plus 0, 4. Že niečo, ako som to povedala, že každý má 2 pokusy, takže každý bude strieľať 4 krát. Dobre, tak tu zále tú šiltovku. Nerob, prosím, nie. Kámo, nerob mi toto. Toto nie. Teda si pred kamerou. To ja som typický šiltovka, hej, by the way. Hej, no, takže pre teba lepšia šiltovka, hej? Určite šiltovka, alebo čiapka, rád to nosím. A keď mám takto vlasy, no tak mi to lieta všade a pred oči. Alebo ešte rád mám čelenku, keď si dám. Mám celkom rád, lebo ja keď nemám nič na hlave, tak mi vlasy vadia. No a to sa mi moc nepáči. Ja mám radšej šiltovky s takým rovným šilcom. Tieto som nosil, ale už ma to až tak nebaví. A teraz nemám nič preto, lebo som si ju doma zabudol, lebo slnko nesvietilo. Prišli sme sem a bum, svieti nám práve do očí. Bum, zrazu stratosfére. Bum, zrazu tresk, hokejisti vystrelili. Bum, zrazu taký tresk a oblaky sa rozplynuli. No, lebo bola strela od Zenacháru. Strela od Zenacháru. Hej, tá slavučka. OK, takže... No, poďme ďalej, ne? Dobre, poďme ďalej na 8. otázku. 8. otázka. Si ma tu tak a ja tu mám také... Topánky, alebo... Tenisky. No, tak za mňa... No, my sme sa teraz bavili ešte pred týmto, že topánky, že či to nie je to isté. No nie je to isté. Topánky vyzerajú takto a tenisky vyzerajú takto. To je taký rozdiel, hej. No a... Určite za mňa tenisky, veľmi rád nosím moje tenisky. Nie, ale zase dobre, že nebudete cítiť, hej. Ale nie, vonia mi krásne. No, za mňa tiež radšej mám tenisky. A teraz nejaký špion predval zadane. Taký špion. Takže ja mám radšej tenisky, topánky, také baganže veľké nemám rád. Tenisky radšej. Aj v zime radšej nosím tenisky. Ale dobre, poďme na 9. otázku. Poďme na 9. otázku. Tá pomenné. 9. otázka, zima, alebo... Leto. No, tak ja určite leto, to proste, ja mám rád leto, teplo. Keď je zima, je mi zima. Ale nie, no tak nemám rád. Keď je leto, tak mi je leto. No, jasné, to počuť, ale to je taká buducha. Zima, a je mi zima, ale teplo, je mi... No, tak je leto. Keď je leto, tak mi je leto. No, to by tak malo byť. No takže otázka, ktorá sa vyskytuje aj na Facebooku, za mňa je to oboje, lebo v zime mám rád, že môžem lyžovať a v lete mám rád zase to, že môžem hrať futbal a môžem piť ľadovú drť a zmrzlinu jesť, ale je zase, že je moc horúco dakedy. A v zime, keď je zima, tak sa oblečiem a idem lyžovať. Takže za mňa je to asi oboje. No tak akože dobre, aj za mňa, ja tiež rád lyžujem. No akože aj v lete sa dá lyžovať, hej. Ale keď ti je zima, tak ti je zima, no. No proste určite leto, ja rád tiež, keď príjem zbrznutý, tak ja sa rád vyhrajem a mám to radšej určite. Takže sme sa druhýkrát nezhodli. Wow. Hej, druhý. Wow. Aplaus. Roman, musíme dať aplaus. Dobre, poďme na to. Takže to je druhá otázka, v ktorej sme sa nezhodli. A je tu teraz ide posledná otázka, 10. Takže poďme na to. Zase ide hore. 10. otázka. Radšej by ste boli vonku s kamarátmi? Alebo by ste radšej boli za počítačom? Dobrý, výkonným, hej, že nie je taký výkonný. Taký chytný. No tak, ťažká otázka. No ale podľa toho, že čo... Akože keby si mal 2 mesiace prázdnin, ako sú teraz letné, takže... Ja, že na začiatku sa ma spýtajú, že budeš celé letné prázdniny mať doma, hej? Hej, či budeš celé letné prázdniny doma za počítačom hrať hry, alebo pôjdeš vonka s kamarátmi. Hej, alebo že nemusíš byť na počítači, ale iba dnuka, hej? Budeš celý čas. No, že budeš celý deň dnuka. No určite to prvé vonka. Akože, dobre, rád hrám aj hry na počítači, ale ja už vlastne ani moc nerád hrávam, lebo mňa to nejak nebaví, tie hry a proste vždy ma z toho hlava vždycky bolí.
a nemám to rád a určite vonka by bola väčšia zábava, viacej by som si to užil. Možno, že kebyže dnuka natáčam, ale určite, ja vám poviem, vonka by som šiel radšej. No, ako keby, že si mám rozhodnúť, ale v niektorých prípadoch, hej, že napríklad... Keď prší alebo tak to by som no, ale radšej určite, kebyže si mám na začiatku prázdnin rozhodnúť, že by som bol celý čas vonka, alebo dnuka, alebo tak akože s priateľmi vonka, hej, akože, no nie, že celý čas, no. Tak určite radšej vonka s priateľmi. No ja tiež radšej by som šiel vonku s kamarátmi, ako hrať doma počítačové hry, ale ak by napríklad pršalo alebo dačo, tak by som zavolal kamarátom a buď by sme hrali spolu, alebo by sme niekam šli na chodbu, alebo také dačo. Proste čo najviac byť s tými kamarátmi, keď sa dá. Dobre. Tak toto by bolo z dnešného videjka všetko. Ak sa vám videjko páčilo, dajte like. Ak sa vám nepáčilo, do komentu napíšte, čo sa vám nepáčilo. Ja to zlepším aj za ňom. V popisku videa máte ostatné potrebné veci a no napríklad... že kto strihal video a starší jeho kanál. No, my sme sa tak dohodli, že proste on mi bude pomáhať s točením a bude to strihať a ja si to potom pozriem, čo tam dorobím, čo bude treba, alebo to rovno uploadnem na YouTube, takže budete si užiť. Ja už nebudem asi ani natáčať, pretože mňa to moc... To natáčanie, akože baví ma pripraviť kameru, strihať, ale samotné natáčanie a byť na videu, to moc nemusím. Takže pripravte sa na viac videí, budeme na to robiť dvaja a možno aj viacerí, takže máte sa na to tešiť, takže zatiaľ u ďalšieho videa. Čus! Čaute. Obal ide hore, hore, obal ide dole, dole.